Slovenská televízia uvádza v hlavných úlohách v slovenskom znení Renáta Rundová, Lenka Košická mladšia, Barbora Chlebcová, Ivan Šándor, Juraj Kemka, Martin Kaprálik, Ján Tréger, Miroslav Trnavský, Soňa Ulická, Zuzana Kizeková, Lucia Hurajová, Marián Slovák, Lena Košická staršia, František Kovár, Tatiana Radeva, Eva Landlová. Ďalej. Urobiť niečo viac. Potom som túžila celý svoj život. Volám sa Mikol Fontanová. Narodila som sa v roku 1913 v Traversétole, malej dedinke neďaleko Parmy. Boli sme tri sestry. A snívali sme o jedinom. Robiť módu. Vo filme Salón sestier Fontanových. Prvá časť. Traversétolo, kraj Parma, leto 1924. Mikol! Mikol! Giovanna! Môžete vyliesť! Mama už na všetko prišla! Veď ja im dám! Zoe! Našla si ich? Nie! Dúfam, že nespadli do studne. Keď ich nájdem, tak ich tam sama hodím! Amabile! No! Neplaš sa, dievčatá sú tu. Kde sú? Tu v stodole. Pekne sa tam hrajú. Pa, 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 pa. Nech žijú novo manželia. Zle je, ide sa mama. Dievčiská neposlušné. Viete, čo by ste si zaslúžili? Ja som bola iba družička. Len sa tu nehraj na neviniatko. Mikol. Kto to urobil? Vzala som si len kúsok, aby som ušila bábike svadobné šaty. Toto je hodváb za 60 lír. Ona je princezná. No, mňa porazí. Veď ich učí šiť, takže si to chceli vyskúšať. Učím ich remeslu, lebo to ich bude jedného dňa živiť. A ty, moja milá, dnes zostaneš za trest bez večere. A túto bábiku viac neuvidíš. Pozri, čo sa stalo. Zapamätaj si, že látka je drahá. A rozhodne nie je na hranie. To platí pre všetky tri. A teraz domov. Poďme. Jedného dňa budem obliekať ozajstné princezné. A potom uvidí. Jar 1938. Dobre si vzala miery? Neviem, či sa do nich dnes Rosettiová zmestí. Na každej skúške je tučnejšia. Pravda, Mikol? Budeme niekedy šiť aj elegantné šaty? V Traversétole? Ak chceme robiť módu, musíme odísť do veľkého mesta. Tak teda poďme. Zbalme si kufre a odíďme. Kam by ste chceli ísť, krásavice? Pozrite, elegantné šaty sa dajú šiť aj tu. To sú večerné šaty? Sú pre zákazníčku z Parmy. Zastehovala som ich a vy ich dokončíte. Ale musíte sa snažiť, lebo do zajtra majú byť hotové. Hm? Sú staromodné. Som zvedavá, čo povie Zoe. No, základnú líniu by som zachovala, ale niektoré ozdoby by som radšej dala preč. Dobre. Šaty musia byť ako klasická socha, bez rôznych čačiek. No, celkom sa mi to páči. Sú jednoduché. Vyzerajú ako mnížský habit. Nie, nie, počkaj. Najprv povedz, čo chceš urobiť. Len niečo vyskúšam. Sú to večerné šaty a žena v nich musí snívať. Chce to skrátka niečo, čo im dodá osobitosť. Ako napríklad toto. Čo si potratila rozum? Ešte som neskončila. Pozri, moja, nemám čas na nejaké tvoje bláznivé nápady. Nebudeme nič vymýšľať, urobíme to tak, ako hovorí Zoe.
Mesto Coco Chanel. Len čo si niečo nasporím, odídem z domu. Chcem tvoriť modely pre najelegantnejšie ženy sveta. A nie šiť pre sedliačky z Traverse Etola a počúvať, ako ma mama kritizuje. Veď vieš, aká je, keď máš hon. Mala ma nechať, aby som jej ukázala, čo mi napadlo. Ale ona počúva iba Zoe. Pozri, ani mňa nepustila k slovu. Ale šaty musíš vždy zošiť iba ty. Ako hovoríš? Budem pracovať celú noc. Neviem, či to vôbec stihnem. Mikol, keby si mi pomohla, ušijeme ich spolu. Giovanni, zavolaj dievčatá. Dobre, pomôžem ti. Giovanna, Mikol. Ale vieš čo? Rašte ďalej. Prišla pani Tybaldiová. Dobrý deň. Dobrý deň. Prejdime vedľa, tu je hrozný neporiadok. Poď, Zoe. Teraz nás zabije. Poďme sa pozrieť. Aké sú? Som spokojná. Oh. Sú jednoduché? Oh. No, elegantné. Ja tu Mikol zabijem. Možno sme to trochu prehnali s tým výstrihom, ale to sa dá zmenšiť. Môžem sa pozrieť? Iste. Preboha. Je to dosť vyzývavé. Hneď ten výstrih zmenšíme. Choď po špendlíky, nebude to trvať dlho. Nie. Počkajte chvíľku. Je to také ženské. Pekné. Nie je to presne to, čo som chcela, ale keď ich mám teraz na sebe, páči sa mi ich osobitosť. Nechajte to tak, ako to je. Počula si? S tebou si to vybavím neskôr. Práce máš dosť? No, v Traverse tohle toho veľa nemám, ale reštaurujem jeden antikvariát v Parme. Giovanni, už nenalievaj, Mario pôjde na motorke. Iba chlapku. Náhrdelník tie šaty pekne oživil. Ideme, Mario? Áno. Dobre sa bavte. Choďte pomaly, cesta je sama jama. Pôjdem opatrne. Dovidenia. Maj sa. Aj ja idem. Mám schôdzku s Irmou a Luselou. A kam sa beriete vy? Tancovať. Nie, nejaká tancovačka. Pravda, Giovanni. Ale Zoe môže ísť kam chce, pravda. Keď budeš mať snúbenca, môžeš chodiť aj ty. Dobre, tak sa zasnúbim s prvým, kto pôjde okolo. Počuj, neskúšaj moju trpezlivosť. Dnes si toho vyviedla už dosť. Ale zákaznička ti zložila poklonu. Nie som pre každého taká neschopná, ako si myslíš ty. Varys, som povedala, že si neschopná? Nie, nepovedala. Ale myslíš si to. Prestaňte sa už vy dve hašteriť. To stačilo. Vezmem ju na tancovačku ja. Budem ju mať pod ohľadom. A pôjde aj Giovanna. Ale ja musím pracovať. Si mladá, občas sa musíš aj zabaviť. A ja tiež. Ideme. Prečo si sa ma pred mamou nezastal? Bolo by to zbytočné, lebo naša mama má ale vždy pravdu. Chodiacko. Áno, je to tak. Tí istí ľudia. O nič si neprišla. No čo už. Ja to skúsim. Nie ja. Pozri, kto sem ide. Nechceš ísť tancovať, Mikol? Nie, ďakujem. Ani so mnou? Ja som skvelý tanečník. Možno neskôr. Maj sa. Všetko si to zabral. Pozri sa, Mikol. Tvoja sestra si našla nápadníka. Keby ju videla mama. Ale tancuje dobre.
Oh. Mikol, je tu Enrico Landi. Oh. Kde práve vošiel? Neverila som, že sem príde. Bože, ten je krásny. Je to veľký fešák. A nie je zadaný. Pozerá sa na teba. Vidíš? To sa ti iba zdá. Vyrastla z teba krásavica. Netvár sa, že to nevieš. Koľko máš teraz rokov? 20. Máš snúbenca? Nie, nemám. Nemám nikoho. Mikol, už musíme ísť. Ale otci, veď sme práve prišli. To neznamená, že tu musíme ostať až do konca. Poď, ideme. Ideme, ideme, Giovanna. Nezabudni na moje slova. Budem ti ich šepkať zas a znova. Ty si ho pýta. Áno, ním. Dievčatá, poďte za mnou. Ani si neviete predstaviť, akú z vás mám radosť. Mário, čokoľvek by ste potrebovali, sme tu, pravda, otec? Iste, iste, teraz už patrí Mário do našej rodiny. Čo sa tu deje? Zoe a Mário sa budú brať. Sestrička. Takže si pripijeme na zdravie. Vezmite si pohár. A ty sa už od svojej sestry nestrácala čas na tancovačka. A našla si slušného chlapca a spolu si založia rodinu. Pripijam na vaše zdravie, budúci mladomanželia. Aby ste boli spolu takí šťastní a stále sa tak ľúbili ako my s mamou. Ďaká pánu Bohu. Ďakujeme. Na zdravie. Na zdravie. Teraz musíme vymyslieť nádherné svadobné šaty. Veru. A celú výbavu do nového domu, postaráme sa o to však, otec. Keby si potreboval v dome nejaké úpravy, nezabúdaj, že ja som ešte vždy dobrý murár. Ďakujem. No tak, vypísi, vypísi. Čo je, ty nepiješ? Dáš si ešte víno? Nie, nie, nie. Veľa šťastia, deti. Zoe, napadla mi jedna vec. Keďže sa teraz vydáš, bola by som rada, keby si viedla našu dielňu ty. A veď si najstaršia a najlepšia. Nie je pravda, že som najlepšia. Ale zákazničky najviac dôverujú tebe. Na závoj by som dala tieto ružičky z hodvábu. Čo povieš? Nie, nechcem závoj. Chcem len obyčajné jednoduché šaty. Ty nechceš závoj? Počujte, a čo tie perleťové gombičky? Kam sa našijú? Sem, babi. Aha. Mikol, kam si dala tie gombíky? Sú na komode. Celkom som zabudla na mlieko. Idem ho vziať. Aké mlieko? A gombičky? Hneváš sa na mňa, že som sa včera s tebou nerozlúčil? Nie, nehnevám.
Tak čo si taká bez nálady? Moja sestra sa vydáva a odchádza z domu. Ale onedlho odídem aj ja. Do Paríža. Tu teda nezostanem. Ty si ale smelé dievča. A prečo práve do Paríža? Chcem robiť modely veľkej módy. Šiť šaty snov pre princezné. Kam ma to vlastne vezieš? Do Parmy. Ešte som nebola v takom elegantnom podniku. Včera som sa zastavila po látky v obchode tvojho otca. No nebol si tam. Ty už tam nepracuješ? Druhá strana vpravo dole. Listy z vojny ťažko skúšanej Afriky. Enrico Landi? Ty si teda novinár? Je to iba provinčný plátok. Len čo dostanem dedičstvo, čo bude asi o mesiac, poviem otcovi s Bohom a tiež odídem do cudziny. Naozaj? Ďakujem pekne, pane. Aké víno si to objednal? To nie je víno. Je to šampanské. Aspoň ochutnáš, čo sa pije v Paríži. Všetkých vojakov vzali do zajatia a dva americké tanky, ktoré bolo treba najskôr opraviť, potom mohla používať nemecká armáda. Enrico Landi. Prinesiem mlieko, mama ma zabije. Povieš jej, že všetky kravy už spali. Schovaj sa. Ja už musím ísť. Budem na teba čakať pred otcovým obchodom. Naozaj musím ísť. Začalo strašne pršať. Mlieko prinesím zajtra. Myslíš si, že som načisto hlúpa? Videla som, ako sa boskávaš s Enricom uprostred ulice.
Niečo mi k tomu hádam povieš? Pust to, bolí! Je to slušný chlapec. A nerobili sme nič zlé. Takže nič zlé? Nič zlé! Ja ti poviem, čo je zač ten tvoj slušný chlapec. Celé dni behá za ženskými. Po nociach sa zabáva a míňa peniaze rodičov, lebo sám nič nezarobí. Spýtaj sa, koho chceš, ak mi neveríš. Akože nezarobí? Enrico je novinár. Áno, to určite. Jeho meno je v novinách. Ale o tom zrejme miestni klebetníci nič nevedia. A teraz odíď, chcem sa osušiť. Ho, ho, ho! Ty si tuším zošalela, mama. Prepáčte, ocko by chcel večerať. Utekaj do kuchyne! No a ty ma počúvaj. Ak ťa niekto má rád a váži si ťa, nebude ťa boskávať uprostred ulice. Príde k nám, predstaví sa a požiada o dovolenie stretávať sa s tebou, ako to spravil Mario. Inak s tebou nemá čestné úmysly. A nech sa o teba drží čo najďalej. A ak sa s ním ešte raz stretneš, tak si ma neželaj. Rozumieš? A myslím to vážne. Myslel som si, že už neprídeš. Mama nechce, aby sme sa spolu stretávali. A to prečo? Povedala, že sa máš k nám prísť predstaviť. Ty robíš vždy to, čo si želá tvoja mama. Enrico, hrajú tvoju pieseň. Poď tancovať. Kam ideš? Mne záleží len na tebe. A povieš to aj jej? Neveríš mi? Nie. Daj mi ruku. Vybral som ho pre teba. Páči sa ti? Ožením sa s tebou, Mikol. A pôjdeme spolu do Paríža. Aj bez súhlasu tvojej mamy. Vidíš, babi, aké krásne šaty sme jej ušili. Sú nádherné. Nie sú pri veľmi biele. Vážne povedal, že si ťa vezme? Áno. O mesiac si podáme na radnicu doklady a po svadbe odídeme do Paríža. Tak toto bude dobre. Už sme vybrali aj mená pre naše deti. Dievčatko sa bude volať Maria Paula. Ako tvoja bábika. Šššt. Ale mame to, hádam, povieš? Nie. Mama sa to dozvie v poslednej chvíli. Budeš to vedieť len ty, Giovanna. Nikomu ani muk. Mikol, Giovanna, nevyzerá to ako mnížský habit. Nie, si nádherná. Nie. Šaty sú krásne. Chce to len jednu maličkosť. Mikol musí vždy niečo vymýšľať. Áno. Dovolíš, babi? Teraz je to dokonalé. Vyzeráš úžasne. No, čo je s vami? Ste už hotové? Áno, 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 áno. Bože, aká si krásna. No, poď ideme. A vy už poďte, prídeme neskoro. Vyzeráš ako princezná. Zoe, vezmi si ten závoj. Nie, mama, nechcem závoj. Oho. Ak ho nechce, nechaj závoj doma, poď už. No, tak poďme ideme. Babi, opatrne. Si šťastná dcerka. Ďaká Bohu. Nech je nebeská. Je krásna však, babi. Moja Zoe sa vydáva. Radujte sa s nami. Je m'appelle Nicole Fontana. Et je suis un... Nicole, c'est tout?
Smiem vedieť, prečo nepracuješ? Už idem, mama. Nie, nie, Zoe potrebuje 2 hrnce do nového domu. Vybrala si ich u Chaziru. Len ich vezmeš a zaplatíš. A čo, ona nemôže? Nie, teraz má zákazníčky. Choď po ne. A hneď sa vrá domov. Treba dokončiť dvojošiat. Dobrý deň. Hľadám vášho syna, vonku má auto, takže... Enrico tu nie je. Tak prepáčte. Nie, len ostaňte, slečná. Musíme sa porozprávať. Vy ste dcera tej krajčírky, ak sa nemýlim. Áno, som Mikol Fontanová. Mrzí ma to, slečná, ale musím vás požiadať, aby ste mi vrátili ten prsten, čo vám dal môj syn. Ale Enrico mi ho dal ako zásnubný prsteň. Áno, ja vám rozumiem. Enrico dobre vyzerá, je bohatý, pekne sa oblieka, má auto. Ale že by sa oženil s dcerou krajčírky? Nie, to môj syn určite nemá v úmysle. A keby si vás aj chcel vziať, nikdy by nedostal môj súhlas. To je pre vás, slečná. Za to si môžete ísť kúpiť niečo vhodnejšie na seba. Nepotrebujem vaše peniaze, pane. Ja si zarobím. A synovi odkážte, že ma nie je hoden. Môžeš sa hanbiť. Mikol, prečo plačeš? Čo sa ti stalo? S Enricom je koniec navždy. Takže sa nevezmete. Dievčatá, večera je na stole. Zvládneš to. Poď, ideme jesť. Babka dnes urobila tekvicové tortelíny. Áno, ja nemôžem. Dobre, čo? Výborné, ďakujem. Čo ti je? Nič. Tak prečo plačeš? Mikol. Musím odtiaľto odísť preč. Ja tu dlhšie nevydržím. Povedz, čo sa stalo? Pozrite, je to skoro 200 lír. Stačí to na cestu a mesačné nájomné. A kam chceš odísť? Do veľkého mesta. Budeme robiť módu, ako sme vždy chceli. Veď si chcela ísť do Paríža. No, to bol iba taký môj sen. Ale toto by mohlo byť naozaj. Vo veľkom meste si ľahšie nájdeme prácu. Začneme ako krajčírky. Nasporíme si peniaze a otvoríme si vlastný salón. Neviem, či chcem odtiaľto odísť.
No a Zoe s Máriom si práve zariadujú dom. Aj Mário by sa lepšie uplatnil v meste. Tu len opravuje starý nábytok. No v takom Ríme by mohol pracovať ako reštaurátor. Veď je šikovný. A vždy o tom sníval, či nie? Máš pravdu, áno. Pre nás všetkých by to bol krok vpred. Len neviem, prečo si nám to nepovedala skôr. Pretože som vám chcela dokázať, že to zvládnem aj bez vás. Ale nebolo by to ono. My tri musíme držať spolu. Lebo iba tak môžeme zmeniť našu budúcnosť. Budeme robiť módu tak, ako sme vždy snívali. Dievčatá chcú s tebou hovoriť. Nie, podľa mňa je to nezmysel. Ísť do Ríma, kde nikoho nepoznáte a pracovať pre niekoho cudzieho. Pre cudzieho budeme pracovať len z počiatku. Máme v úmysle otvoriť si svoj vlastný salón. No a toto tu je čie? Bari, to nie je vaše? Tu si nemôžete robiť, čo len chcete? Áno, mama, ale v Ríme je iná klientela. Ja s tým nesúhlasím. Tri dievčatá len tak sami vo veľkom meste. Veď s nami bude Mário. A čo ak sa vám prihodí niečo zlé? Čo ak tam stretnete nesprávnych ľudí? Mama, tých môžeme stretnúť aj tu. Giovanni, povedz im, že je to šialenstvo. Nie je to rozumné. Určite to nie je rozumné. Nejaký otec by nemal len tak pustiť svoje dcery do veľkého mesta v ústretí neznámeho. Je to tak. Ak by to urobil, tak je to od neho nezodpovedné. V tom má mama pravdu. Veru, v tom má svetú pravdu. Treba však povedať aj to, že to my sme vás naučili, aby ste bojovali za splnenie svojich snov. Áno, naučili sme vás to my dvaja. Pamätáš si? Aj my sme mali sny. Ja som sníval o dome. A nakoniec som si ho postavil. Ty si snívala o krajčírstve, pokiaľ viem. A čím sa postupne stal tento dom? Krajčírstvom. Tak si oni vysnívali, že ich budúcnosť je v hlavnom meste. Mali by sme ich nechať, aby to skúsili. Veď sú tri. Budú pomáhať jedna druhej. Ale ak by sa vám nedarilo, pamätajte, že sme tu ešte my. A sem sa môžete kedykoľvek vrátiť. Ďakujeme, ocko. Dcerka, odísť odtiaľ, to na to treba mať odvahu. Ale takisto na to, aby tu človek ostal. No ukáž moja, daj mi to, daj. Ak by sa vám nedarilo, stačí napísať a prídeme po vás. A ty na ne dozeraj, najmä na tamtú, čo sa narodila s hlavou vo vlaku. Nech sa ti darí, Miko. Budeme na teba myslieť. Drž sa, moja. Dozri na tie dve. A píšte. Ha? Miko! Buď rozumná, dcerka. Áno, ocko. A Mikol?
Kde je Mikol? Mikol, kde si? No poď už, autobus odchádza. Pohni si, poď. Poď, lebo odídu bez teba. Čau, Ocko. Choď, choď, choď nastup. Čau, mama. Oho. Majte sa dobre. Dajte si na seba pozor. Počkaj, bábika, počkajte. Bábika, počkajte, ja ti chcem... Rím, zima 1938. Bože, to je veľké mesto. Čo ak tu zablúdime? No, jednoducho sa niekoho spýtame, kadiaľ máme ísť. Španielské námestie. Zastavte tu. Pozrite. Ďakujem. Dobre si to tu obzrite, lebo tu si jedného dňa otvoríme salón. Kiež by si mala pravdu, sestrička. Tak, pripíme si. To je pre mňa. Na našu budúcnosť. A na módny dom s názvom Sestry Fontanové. Mám ho pred očami. Pekný, elegantný dom v centre mesta. A budeme tam predvádzať naše večerné šaty. Bože, to bude nádherné. No, to je ale nepohodlná posteľ. Chýba ti? Enrico? Nie, čo si. Tú rúžu mám len ako spomienku. Giovanna? Áno. My sme v Ríme. Je to skutočnosť. Všetko to, po čom sme vždy túžili, je za tým oknom. Stačí ho len otvoriť a ísť za svojím snom. Tak dobrú noc. Dobrú noc. Písali ste, že ste v remesle zbehlé, no stačí na vás pozrieť a vidno, že nemáte žiadne skúsenosti. To nie je pravda, pane. Sme mladé, ale šijeme už pekných pár rokov. Toto je jeden z najlepších salónov v Ríme. Neberiem neskúsené vidiecké krajčírky. Skúste to niekde inde. Dajte nám aspoň šancu. Tak dobre. Vezmem vás na týždeň na skúšku. Ale za polovičný plat. Poďte. Áno, súhlasíme. Režim je tu prísny. Tu nie ste v maminej dielni. Pracuje sa od 7 rána do 7 večer. No čo je? Muzika? Vy poďte ďalej. V dielni chcem počuť hučať stroje a nie rádio. Pri hudbe sa nám lepšie pracuje. Livia, choď tam nájsť dva plášte pre tieto slečny. Uvidíme, ako vám pôjde robota a potom sa rozhodnem. Hm? No tak, do práce. Jaskyne otrokyň. Ja tu nedokážem pracovať. Nie je tu vzduch a plášte páchnu. To nič nie je. Najťažšie je zvyknúť si na jeho nechutné spôsoby. Keď sa ťa začne dotýkať tými rukami... Poďme. Zobleč sa. No tak. Kabáty si dajte vedľa.
No konečne, už sme si robili starosti. Nasadli sme na zlý autobus a museli sme sa stokrát pýtať na cestu. A ako bolo u Madzokyho? Zobral vás či nie? Ešte nevieme, ale zrejme áno. No, to je dobre, nie? Kapustová polievka. Čo, zase? No. Ja už tam nepôjdem, radšej umriem. Giovanna, otvor, nebuď ako malá. Nie. Viem, ako ti je, ale prvý deň v práci býva vždy ťažký. Ja nie som otrokyňa. Zajtra idem ranným vlakom naspäť. Čo sa vlastne stalo? Dobrý večer, pani Gina. Dobrý večer. Len poďte. Nechcem rušiť, ale slečni majú telefonát. Volajú im z Travesetola. Giovanna! Giovanna, počkaj! Mama! Giovanna! Ja som najstaršia. Mama? Čau, Zoe. Chceme vedieť, ako sa máte. Či ste v poriadku? Áno, všetko je úžasné. Pomaly si zvykáme na Rím. Zariadujeme sa. Á, to som rada. Veľmi mi odľahlo. A čo byt je pekný? Áno, byt je krásny, obrovský. To sa teším. Pýtaj sa, či videli Dučeho. A myslí si, že Dučeho stretneš len tak na ulici? Čo sa tam deje? Nič, babka chce vedieť, či ste videli toho Mussolini. No. 3 minúty, hovoríte ďalej. Nie, mami, musíme končiť. Pozdrav otca. Dobre, všetky vás boskávam a objímam. A počkaj. A kráľovnú stretli? Nie, nestretli, ale majú sa dobre a to je hlavné. Musíš to ešte vydržať. Ak sa vrátiš, mama zavolá domov aj Nicole. Giovanna. Keď sa ti tam nepáči, nájdeme ti niečo iné. Zajtra môžeš ísť so mnou k Zekovi. Chcela by som pracovať doma. Tak ako u nás. Veď na Lemovky nepotrebujem veľa miesta. A okrem toho, môžem chodiť na nákupy. Budem variť a upratovať. A keď budeš robiť doma, ostaneš? Ja som to už zabalila. Ty ešte nejdeš? Nie, chýba mi ešte 20 kusov. Tak to si zničíš oči. Ďakujem. Maj sa. Čau. Môžeš to dokončiť aj zajtra. Ďakujem. Chytím poslednú električku. Vieš, že si veľmi pekná. Taká krásavica ako ty môže mať všetko, čo len chce. Čo to robíte? Stačí, ak budeš ku mne milá. Prestaňte, pane. Nechajte ma! Nechajte ma! Toto už viac neskúšajte! Blahoželám, Zoe. To je skvelá správa. Teším sa s vami. Ó, prišla aj druhá teta, takže si pripijeme. Zoe čaká dieťatko. Takú pohromu si nečakala však. Aká pohroma? Veď dieťa je Božie požehnanie. Si strašne bledá. Cítiš sa dobre? Ale áno, som iba unavená.
Budeš mamičkou. Tešila som sa z Zoe, ale nemohla som zabudnúť na to, čo urobil Madzuki. Nikdy som niečo také hnusné nezažila. Cítila som sa špinavá, ako by to bola moja vina. Tak by som ťa chcela mať pri sebe. No, ale som rada, že som tomu sviniarovi vylepila za ucho. Čau, Lívia. Dobrú noc. Nemala som odvahu povedať to niekomu. Aj som sa hanbila. A tiež som sa bála, že prídem o prácu. Ale cítim, že tebe môžem povedať všetko. Lebo sme sa mali radi. Hoci sú tu moje sestry, cítim sa strašne osamelá. V tomto veľkom meste. Rím je nádherný, ale nemám čas pozrieť si ho. Predstavujem si, aké by bolo pekné objavovať ho spolu. Láska moja. Poďme von, chcem ti niečo dať. Nie je taký drahý ako ten prvý, ale kúpil som ho za vlastné. Páči sa ti? Áno, ja viem, že som ti ublížil a že som sa zachoval ako zbabelec. Ale zmenil som sa. Už nie som závislý od otca. Pozri. Prijali ma do mesažér. Robím korektúry, neplatia mi zle. Môžeme si spolu prenajať byt? Chcem si ťa vziať a urobiť ťa šťastnou. Ak ma ľúbiš. Tak veľmi si mi chýbal. Nechcem tu zavádzať, radšej si nájdem izbu. Ale čo by si zavádzal? Krajania si musia pomáhať. Ďakujem. A mama vie, že sa chcete vziať? Nie. No aj tak si ho vezmem. Teším sa s tebou. Ušijeme krásne svadobné šaty. Už vieš, aké majú byť? Áno. To sú oni. Sú to šaty snov.
A táto? Dovolíš? Neboj, neotrhne sa to. Teraz to ešte prišijeme. Ale bude to trochu vidieť. No, budeš držať kyticu vo výške brucha a je. Zakrie ti to záplatu a nikto si nič nevšimne. A nie sú to šaty ako pre popolušku? Vôbec nie. A keby aj popoluška sa vydáva za princa a bude z nej princezná. Konečne prestalo pršať. Bol to len taký letný dažď. Chúďa babka, tak veľmi som ju chcela spoznať. Večer zaspala pri kozube. Je šťastie umrieť takto v spánku. Bola už stará však. Áno, rokov mala veľa, ale bola stále pri rozume. Hlava jej slúžila do poslednej chvíle, áno, veru. Áno. Šampanské? Nie, ďakujem. Nič si neprosím. Ale prečo, mama? Je tu strašne teplo, prepáčte. Ako to, že neprišli aj rodičia tvojho manžela? Ja neviem, mama. Ani ma to nezaujíma. Dali ti najavo, že nie si na ich úrovni. Ale to on si nezaslúži teba, dcérka. To by si zrejme povedala na každého. Podľa mňa si urobila veľkú chybu. A budeš za ňu platiť celý život. Môžeš už prestať. Som tvoja matka, viem to. O čom to hovoríš? Veď ty si mi nikdy nerozumela. Enrico ma ľúbi. Nesmej sa, viem, že ma ľúbi a ja ľúbim jeho. Budeme spolu šťastní. Ak je niekto do vetra, myslíš, že sa po svadbe zmení? A taký, ako je on? Mama, a čo keby si mi aspoň trochu verila? Zoe, a Giovane veríš? Tak prečo mne nie? Tak prečo? Odpovedz! Kam ideš, sladko? Nikol, čo sa stalo? Mala v očiach slzy. Čo si jej povedala? Len pravdu, môj milý, nič iné. To, čo ty pokladáš za pravdu. Tie tvoje výmysly. A má bile. Prosím, nech sa páči. Račte si to pozrieť. Poď, predstavím ťa.
To je môj manžel. Teší ma. Každý deň mi pripraví prekvapenie. Včera ma vzal na Gianicolo pozrieť si západ slnka. Je to krásne však, mať niekoho, kto ťa tak ľúbi. Áno. Lívia. Áno? Prepáč, ja si musím na chvíľku sadnúť. Trochu sa mi krúti hlava. Pravdaže, ja to vezmem. Ďakujem, si milá. Dnes večer sa zasa stretneme. Už sa neviem dočkať. Oh, ako ti závidím. Mikol! Bože! Mikol! Mikol, čo ti je? Odpadla! Nadvihni ju. Čo sa tu stalo? Mikol zamdlela. Zavolajte lekára. Pozrite, rýchlo. Vôbec sa nehýbe. Rýchlo, pane. Áno, áno, hneď. Mikol, počuješ ma? My celé dni pracujeme. Drieme od rána do večera. No, pracujte. Aj tak neviete nič iné. Ale život nie je iba práca. A už mi dajte pokoj. Enrico. Nečakaj ma. Ostanem v redakcii dlhšie. A čo sa stalo? Chcem ti niečo povedať. Prečo ste tu na seba kričali? Nech ti to povie tvoj manžel. Ja to chcem počuť od teba. Vrieskala si tak, že ťa bolo počuť až von. Nechajte to tak, už je to za nami. Len nech vie, kto je Enrico. Je nám dlžný nájomné za 3 mesiace. To som nevedela. Zrejme iba zabudol. Čo, 3 mesiace? Mikol, spamätaj sa. No dobre. Koľko je teda ten dlh? 200 lír. 250! Treba platiť aj účty. Aha, 250. V poriadku. Len čo mu trochu zvýšia plat, tak... Ah, kým splatí všetky dlhy. Neželám si, aby si o Enricovi tak hovorila. Keby mal finančné problémy, tak by mi to povedal. Vidíš toto? Za čo asi podľa teba kúpil tú motorku? My tu všetci otročíme, aby sme niečo odložili. A on iba rozhaduje ako dáky boháč. Onedlho sa mi narodí dieťa a nemám na kolísku, lebo Mário za vás platí účty. Nehnevaj sa, škodí ti to. Kolísky potrebujeme dve. Mikol. A tie peniaze niekde zoženiem. Teraz ma ospravedlňte. Prešla ma chuť oslavovať. Mikol, počkaj, je mi to ľúto. Prišlo ti zle? Mikol. Čo tu robíš takto v noci? Tvoje milované sestričky ťa vyhodili z domu? Našla som toto, vidíš? No a čo? Je to iba 500 lír. Plus 250, čo dlžíme Máriovi za nájomné. Prečo si mi nepovedal, že si mu neplatil? Vieš, ako som sa pred sestrami hanbila? Za tie peniaze som si kúpil písací stroj. A ten potrebujem. Najmä teraz, keď ma v redakcii idú povýšiť.
Budeš teda reportérom? Ešte pár mesiacov a vyplatím všetky dlhy. A prečo si to predo mnou tajil? Som predsa tvoja žena, Enrico. Ak mi nepovieš všetko, budem si myslieť, že nie si úprimný. Prepáč, ale ja ti chcem dôverovať. Najmä teraz, keď... Keď čakám bábätko. Ty čakáš dieťa? Áno, som tehotná. Si si istá? Som v druhom mesiaci. Dnes mi to povedal lekár. Aj my budeme kompletná rodina. Len čo nájdem nejaký byt, odídeme. Tu bývať nebudeme. Aby po mne vrieskala tá tvoja zlostná sestra. Smiem vás vyrušiť? Nevidíte, že nemám čas? Áno, ale... Chcela by som vás požiadať o menší predávok, pán Madzuki. Ste tehotná a ešte chcete aj predávok? Mohla by som odrobiť hodiny navyše, alebo si vziať prácu domov. Keď to bude potrebné, dám vám vedieť. Moment, počkajte. Roztvorte si ten plášť. Nebojte sa, chcem len vidieť vaše šaty. A poďte bližšie. Odkiaľ ich máte? Ušila som si ich. Priečne striané káro, to je skutočne nápadité. To ste odkúkali z časopisu? Nie, pane. Bol to môj nápad. Aha. Viete, hľadám inšpiráciu na večerné šaty pre jednu významnú zákazníčku. Ak sa mi podarí získať si ju, prinesie nám ďalšiu prácu. Ibaže momentálne ju moje návrhy veľmi neoslovili. Kňažná Kajetániová nie je s ničím spokojná. To sú šaty pre kňažnú? Bude mať zrejme vycibrený vkus. Tak to ste vystihli, áno. Navyše je veľmi autoritatívna. A vy, kam by ste... Vy asi... ten šikmý strih vložili. No, ak chceme, aby bola postava viac šik a dáma vyzerala štíhlejšie, môžeme ich dať sem, na životik. Potom nám lepšie vynikne sukňa. Ale musíme dať preč tieto volány. Nie, nie, čo to robíte? Volány sú moja značka. Prepáčte, bol to len taký návrh. Vy sa v tom tak vyznáte. Dohodnime sa takto. Vymyslíte ten šikmý strih a nechajte aj volány. Uvidíme, čo z toho vyjde. Dobre. A... čo ten predávok? Dúfala som, že mi dáte viac. Ak sa tie šaty budú kňažnej Kajetániovej páčiť, dostanete aj zvyšok. Teraz už choďte a pustite sa do práce. Neplatím vás za postávanie. Toto je na kolísku.
Len čo Enrikovi koncom mesiaca zvýšia plat, dostaneš zvýšok. Bude z neho reportér? Áno, a zarobí dvakrát toľko. Keď sa narodí maličké, pôjdeme bývať do vlastného. Nechcem, aby ste odišli. Veď ani ja. Ale keď tu nie je vítaný... Zdravím, dámy. Čau. Idem s kolegami na večeru. Pôjdeš so mnou? Nie, nemôžem. Madzuki mi dal prácu, takže radšej budem pracovať. Čo je v tej škatuli? Peniaze na náš salón. Máme už 800 lír. Že vás to baví stále len šetriť. Život si treba užívať. Večer ma nečakaj, ja veľmi sa neunavu. Čo je to? Pozri. Večerné šaty pre jednu kňažnú. Máš ich ušiť ty? Mhm. Áno. Madzuki mi dal voľnú ruku. Mám to vymyslené. Chcela by som dať saténové aplikácie na životík a možno aj na spodok sukne. Pomôžem ti. Ak tam chceš dať aplikácie, musíš dať preč tie štrasy, lebo to bude nevkusné. Ďakujem, ale mám iný nápad. Ja sa nevnucujem. Bola to iba rada. Dnes som šila od Božieho rána. Zatvárajú sa mi oči. Ale ak budeš niečo potrebovať, príď ma zobudiť. Tak dobre. Miko! Môžete ísť za sestrou. Chlapček alebo dievčatko? Dievčatko. Takže Jillian. Áno. Thank you.
Kázal som vám ich upraviť a nie prešiť po svojom. Čo to má znamenať? Kde sú moje volány? Na večerných šatách sú volány nevkusné. Takže volány sú nevkusné. A vy môžete ísť domov. Ste prepustená. Prepáčte, pane. Už prišla kňažná Kajetániová. Uveďte ju dnu, že ju už čakám. Keď sa vrátim, nechcem vás tu už vidieť. Tak čo, Madzoky? Kde mám šaty? Prosím, pani kňažná, ráčte ďalej. Vaši šaty sú hotové, už vás čakajú. Nech sa páči, nech sa páči. S modelom, ktorý ste mi ukazovali. Tieto sú úplne iné. Áno, áno. Nevravela som vám, že neznášam tyl? Áno, áno, pani kňažná, máte pravdu. Neviem, čo ma to pochytilo. V týchto šatách som mala ísť na ples anglickej ambasády. A pochopte, že sa tam nemôžem objaviť. Vlastne áno. No, mne by teda v živote nenapadlo oblieť si takéto šaty, ale keď ich mám teraz na sebe, majú štýl a sú veľmi precízne ušité a vyzerám v nich mladšia, najmenej o 10 rokov. Počula si? Áno. Bravo. Bravo, Madzoky. Konečne ste našli odvahu riskovať. A vyšlo to. No a čo, volány nechýbajú vám? A kdeže, volány sú nevkusné. Tak to je to dokonalé. Keď tie šaty uvidia moje známe, hneď budete mať salón plný zákazníčok. A ja ich privítam s otvorenou náručou. Prečo máte ten kabát? Sadnite si a pracujte. Povedali ste mi, že som prepustená. To som povedal len tak. A sľúbil som, že vám doplatím. Keď sa práca vydarí, prosím. Toto je odmena za všetky vaše nadčasy. Robila som na nich 30 hodín. Tie šaty sú hodné aspoň 5000, ak nie viac. No dobre, a koľko by ste chceli? Prosím si 300 lír. Ale to je trochu prehnané. Dohodnime sa takto. Dám vám 200 lír. Výborne, ale nič si nenamýšľajte. Možno onedlho budeme spolu robiť ďalšie šaty. A už do práce. To je ale darebák. Všetku slávu zožal, ona ešte na tebe šetrí. Ale sľúbil, že mi dá ďalšie. A sú to peniaze navyše. Pôjdeš to s manželom osláviť? Síce nechce, aby som za ním chodila do redakcie, ale dnes večer urobím výnimku. Prepáčte. Prepáčte. Nerada vyrušujem, ale... Dobrý večer. Ja sa volám Landiová. Áno. Mohli by ste povedať manželovi, že ho tu čakám? Váš pán manžel tu už nepracuje. Pred mesiacom ho prepustili. Ste si tým istý? Áno, prosím. Ďakujem. Za málo. Mrzí ma to. Dovidenia. Pekný večer. No,
na našu krásnu spoločnosť. Nech nás prevádza smiech a dobrá nálada. Len pite, dnes večer platím ja. Tak na Henrika. Na teba. Sigava. Áno. Dnes večer to roztočíme. To je najlepšie. A ty tu čo robíš? Bola som v redakcii. A povedali mi, že ťa prepustili. Už ma to nebavilo. Nájdem si niečo iné. A z čoho zaplatíš túto večeru? Požičal som si peniaze z tej plechovky. Neskôr ich vrátim. Prečo balíš ten kufor? Enrico vzal všetky naše úspory na salón. Všetky! Všetky! Čo sa deje? Prepustili ho z práce. Boskával sa s inou. Už toho mám dosť. Stačilo. Vyhodím ho. Nech si ide. Rím, apríl 1940. Čau. Čau. Ako ti je? Dobre. Koľko váži? Ne? Koľko váži dieťa? No to ja neviem, ale niečo váži. Môžeš to odniesť. Áno, isté. Celkom sa podobá na mamu. Ale tváričku má po babke. Pozri, ako pekne spinká. Teraz si jediná láska môjho života, ty. No isté. Nie ten tvoj najnižhodný muž. Ale mama, čo to vravíš? Veď je to pravda. A rozhodne si ho nemala vyhodiť. Teraz by tu mal byť a konať si svoju povinnosť manžela a otca. Kto sa teraz postará o to úbohé dieťa? No, kto ju bude živiť? Ja. Celkom sama? Ty si pekne sadneš a napíšeš mu list. Že si mu už odpustila, že budete žiť spolu a nech sa vráti naspäť. Keď ho nezaujíma, ako sa máme, tak nás nie je hoden. A neboj sa, my si poradíme aj bez neho. Pretože sme silné. Pravda, miláčik? No, včera pol hodina, dnes už 40 minút. Robím, čo môžem, ale malá celú noc nespala. A prečo by ma to malo zaujímať? Buď máte deti, alebo pracujete. Viete, koľko je dnes v Ríme nezamestnaných krajčírok? No a tie šaty pre kňažnú Kajetániovú budú kedy hotové?
Skúsim ich v noci dokončiť. No moment, aké skúsim? Zajtra ich chcem dobre, mať. Dobre, zajtra. A vy čo stojíte? Vypnite to rádio, ste tu, aby ste pracovali a nepočúvali správy. Dnes, 10. júna, vstúpilo do vojny po boku Nemecka aj Taliansko. Prišlo. Daj mi ju. Počúvala si rozhlas? Áno, je to hrozné, ale dalo sa to čakať. Myslíš, že budú bombardovať aj Rím? Bože, nestraš. Dúfam, že nie. No tak. Neplač, chrobáčik. No poď k tete. A mama hneď príde. Plače už dlho? Nie. No. Poď, mamičke. Poď. No. Obe sú chúďatká také bladé. Dnes som ich vzala na hodinku von. Viac nestíham. Nie je to tvoja vina. My dve by sme mali menej pracovať. Za mňa to už vyriešil Zeka. Od dnes som bez práce. To nie je dobrá správa. Nájdem si niečo iné, ale problémy s deťmi budú rovnaké. Pozri, Mikol, keby sme mali vlastný salón, mohli by sme s nimi tráviť viac času. Teraz si chcete otvoriť salón, práve keď sa začala vojna? Je to vždy lepšie, ako pracovať pre iných a nechať sa od nich vykorisťovať. A stále trpnúť, že ťa prepustia. Zajtra sa o tom porozprávame. Dávaj pozor. Dobrý deň. Prepáčte, tuším sa tu uvoľnil byt. Áno, jeden byt je voľný. A mohla by som si ho ísť pozrieť? Nemyslím si, že ho prenajmu, ale ukážem vám ho. Ďakujem. Poďte. Je krásny. Byt je pekný a veľký. Koľko je tu izieb? Na tejto strane sú 4 miestnosti. Patrí to kniežaťu Orsínimu. Oh. To je nádhera. Aké je to nájomné? Neverím, že ho knieža prenajme, lebo predošli nájomníci neplatili a navyše s nimi boli večné problémy. Je tu ešte druhé krídlo. A je tu aj kozub. Prekrásny byt. Viete, ako to urobíme? Nechám vám pre istotu svoje telefónne číslo. Keby náhodou knieža Orsini zmenil názor, dajte mi prosím ihneď vedieť. Dobre? Iste. Volám sa Mikol Fontanová. Slečna? Slečna! Viete, koľko je hodín? Prepáčte, zase meškám. Prisahám, bolo to naposledy. No dobre. Priniesli ste tie šaty, dnes príde kňažná Kajetániová na skúšku.
Áno, v noci som ich dokončila. To som rád. Bože, šaty. Čo je s nimi? Som si istá, že som ich vzala... Chcete povedať, že ste ich stratili? Prepáčte, som taká unavená, že... Každú chvíľu sem príde kňažná. A čo jej teraz poviem? Môžem ich ušiť znova. Mám ich ešte v hlave. Dajte mi 2 týždne a ušijem. 2 týždne? Dobre som počul. Ja som vám zveril takú dôležitú zákazku. Večerné šaty pre najvýznamnejšiu klientku, akú mám. Dovolil som vám, aby ste ich ušili podľa vlastného návrhu. Dal som vám dokonca predávok 100 lír a vy chcete ešte 2 týždne času? Moje šaty ste dali navrhnúť obyčajnej šičke? Nie, bože chráň, asi ste zle rozumeli. Rozumela som až príliš dobre, Madzoky. Momentík, prosím, počkajte. Pani kňažná, ja vám to vysvetlím. Je to celkom inak. Počkajte, prosím. Dovoľte, aby som vám to vysvetlil. Koniec. Vy ste ma podviedli, Madzoky, to stačilo. Pani kňažná, ja... Dajte zo mňa dole tie hnusné ruky. Ja prepáčim veľa. Jediné, čo nikdy neodpustím je, ak ma niekto sprosto oklame. Dnes som bola u vás naposledy. Moja noha sem viac nevkročí. A všetkým svojim priateľkám odporúčim to isté. Dnešným dňom ste skončili, to vám hovorím ja. Pani kňažná... Aspoň vidíte, čo ste spôsobili. Ste na minútu prepustená. Nechcem vás tu už viac vidieť. Ale pán Madzoky... A chcete výplatu? Radšej nepokračujte. Lebo už aj to je zázrak, že s vami nevyrazím dvere. Ste neschopná a nezodpovedná hlupaňa. Ja už nevládzem, Lívia. Som unavená. Som strašne unavená. Dobrý deň, pani Mikol. Dobrý deň. Moment, počkajte. Bol tu vrátnik z toho domu, v ktorom ste si dnes ráno pozerali byt. Áno, ďakujem. Priniesol vám balík, nechal ho tu. Vrával, že ste si ho tam zabudli. Asi ste boli myšlienkami niekde inde. Šaty kňažnej Kajetániovej. Dobrý deň a prepáčte, že vyrušujem, ale dnes ráno sa toho toľko zbehlo. No vaše šaty sú hotové. A keďže viem, že ich súrne potrebujete, tak som... Pokiaľ viem, tie šaty mi malo šiť Madzoky. Áno. Môžem? Viete... Všimla som si, že tie predošlé vám sadli ako uliaté a tak som zopakovala ten nápad s aplikáciou. Prosím. Ale tentoraz som si dovolila niečo originálnejšie. A výstrih som upravila takto. Už roky nenosím také veľké výstrihy. Áno, viem. No, všimla som si aj to, že mávate na sebe prekrásne šperky. Tak som si myslela, že ich zdôrazníme trochu odvážnejším výstrihom. Šaty ste ušili celé sama? Kdeže? Pomohli mi s tým aj moje sestry. A vaše sestry tiež pracujú u Madzoky? Nie, nie. Zoe pracuje, teda pracovala u Dzeku. No a Giovanna šije doma, predá mi z našej štvrti. Jednu vec nechápem. Zdá sa, že ste veľmi šikovné. Tak prečo pracujete pre iných? Zatiaľ nemáme dosť peňazí, aby sme si otvorili niečo vlastné. Dnes ráno som náhodou objavila byt, ktorý by mohol byť salónom našich snov, ale jeho majiteľ, knieža Orsini, ho vraj už nechce prenajímať. No, aj tak si myslím, že by sme si ho nemohli dovoliť. A možno áno. Veď vy si viete zarobiť. Koľko vám platil Madzoky za ušitie mojich šiat? 400 lír.
Ja by som takéto šaty ocenila vyššie. Na rovnú tisícku. Myslím si, že vy a vaše sestry by ste mali mať vlastný salón. A pretože sa mi vaše modely páčia a dokonca mi vraj pristanú, rada by som ich nosila aj naďalej. Pohovorím si o tom s kniežaťom Orsinim. Je to starý priateľ môjho manžela. A pevne verím, že sa mi ho podarí presvedčiť. Tam vzadu môžete bývať ty, Mário a Malá. Na druhej strane ja s Máriou Paulou. A ty, Giovanna, tu v tejto izbe. Ale vedia som sama. Čo budem robiť v takejto veľkej izbe? No raz sa predsa vydáš a aj ty budeš mať deti. Áno, to dúfam. Ale kedy to bude? A o nájomnom ste už hovorili? Práve hovorím kniežaťu, že ak tu bude módny salón, začnú sem chodiť krásne a vznešené dámy, ktoré budú ozdobou tohto paláca. Ale ak vezmeme do úvahy, čo všetko tu ešte treba urobiť a koľko to bude trvať, 900 lír je ako nájomné priveľa. Tak 800, ani o líru menej. Nie, 700 a pravda, že bez kaucie. Ale ja musím mať nejakú záruku, Adelaide. Akú záruku, drahé knieža? Tieto dámy sú seriózne a talentované. Potrebujú len čas a príležitosť, aby si urobili meno. Pripravíme modnú prehliadku, áno. To je vynikajúci nápad. Pozveme na ňu všetky moje priateľky. Kňažnú Dorleanovú, Markízu de Dominicis, kňažnú Puccinelliovú. Bude to naša malá pomsta Mazokimu. Ten bude ale zúrič. Adelaide, vieš, že si ma obrala o 200 lír. O 6 mesiacov. Priateľky kňažnej sú dámy z vyššej spoločnosti. Stavila by som na večerné šaty. 6 krásnych modelov v štýle sestier Fontanových. Áno, večerné šaty nám vždy vyšli. Ibaže za čo nakúpime látky? Veď potrebujeme hodváb, týl a čipky. Mohli by sme predať sliepky, čo nám poslal ocko z Traversetola. Koľko stojí sliepka na čiernom trhu? Mali sme vziať aj Giovannu, v látkach sa vyzná najlepšie. Niekto sa musí postarať o dievčatá, nie? Áno, áno, ja viem. Aha, tam je, už ju vidím. Áno. Máme sliepky aj čerstvé vajíčka. Vezmem tie sliepky, dajte ich sem. No dobre. A čo za to chcete? Látky. Látky? Áno. Dobre, látky sú tu vedľa, poďte so mnou. Oh. No, prosím, tu sú tie látky. Máme veľký výber. Zoe, táto sa nám hodí. Je pekná. Na večerné šaty pozrite. Je veľmi tenká. Ale bola by dobrá na svadobné šaty. To je výborný nápad. Trochu by to oživilo prehliadku. Len nevymýšľaj. Dohodli sme sa, že ideme na istotu. Máte aj galantériu? Áno, iste. Tu máme všetko. Vezmem aj túto. Dobre. Zaplatím ju zvlášť. Áno. Všetci dole! Rýchlo, bežme do kryt. Dole! Naše maličky sú práve vonku z Giovannou. Bože, čo ak sa im niečo stane? Schovajte sa, poďte! Poďte, rýchlo! Rýchlo! Do krytu! Vidíš, že hneď prídu. Neboj sa, Mário ich určite nájde. Sú v poriadku. Mário! Mama! Vidíš, už sú doma. Srdiečko, no poď k mame. Už ťa
nikdy nenechám samú, Zlatko. Nikdy, nikdy. Sľubujem ti to. Ukryli sme sa v kostole nedaleko San Lorenza. Ten nálet bol strašný. Vďaka Bohu sme nažive. Hej. V San Lorenze zničil tento nálet celú štvrť. Hovorí sa o stovkách mŕtvych. A my sme boli tak blízko. Radšej už nebudeš chodiť s malými von. Mohli by sme ich poslať k našim do Traverse Atolla. Vidiek zatiaľ nebombardujú. Mama sa o ne postará a my sa sústredíme na prehliadku. Ja chcem mať Mariu Paolu pri sebe. Veď iba na pár mesiacov. Tam budú určite vo väčšom bezpečí. Odvezie nás na stanicu. Odtiaľ k nám ide autobus. Šťastnú cestu. Ďakujem. Mama, auto. Poď, chrobáčik. Pôjdeš autom. Nie. Nie, mama s tebou nejde. Musí ostať tu. Ale čo skoro po teba príde, dobre? Áno? Mama. Nie. Nepláč. Mama. No, poď. Ale nie, nie, nie. Neplač, Zlatko. Mama bude smutná. Mama. Neplač, pôjdeš s Ujom. Čo skoro po teba príde, miláčik. Nepláč, veď ty si už veľká. Zakývame, mama. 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 No, uro, pápa. Pápa. Ľubím ťa. Pápa. Bewegung. Veľmi ťažko niesla rozlúčku s malou. No teraz sa aspoň môže venovať prípravám na prehliadku. A čo jej manžel, ten Landy, viac sa neukázal? Vrátil sa domov, pokiaľ viem. A kiež by tam ostal. Nezaslúži si takú ženu. Keď dnes skončím, pôjdem jej pomôcť s tou prehliadkou. Ty tu čo robíš? Čo sa deje? Toto sú svadobné šaty. Na prehliadku. Čo povieš? Sú ako sen. Ale dohodli sme sa, že predvedieme len večerné šaty. Áno, ja viem. Ale tieto šaty všetkým vyrazia dých. No, musím ich dokončiť prv, ako si to Zoe všimne. Sú prekrásne. Až som dostala chuť vydať sa. Možno ti prinesú šťastie. Povedz! Bewegung! Vítaj si 20 lír a kúp perleťové gombíky. Ak bude poplach, bež do krytu a počkaj, kým skončí. Viem rýchlo utekať. Aj bomby padajú rýchlo. Nehraj sa na hrdinku a ponáhľaj sa späť. Pane Bože! Slečna! Ublížili ste si. Objavili ste sa tak nečakane, že som nestihol zabrzdiť. Ani ja som nestihol zabrzdiť. Takže sme sa museli zraziť. Oh. Dobrý večer.
Alberto Lamy, teší ma. Zoe Fontanová. Mikol, teší ma. Je v poriadku, pán doktor? Ja. Nie, Alberto je úradník u Číriu. To je ten pán, s ktorým som sa zrazila. Zajtra ma vezme do nemocnice na kontrolu. Aby sme mali istotu, že nie je nič zlomené. Takže sa ešte uvidíme. Áno, kým slečna celkom nevyzdravie. Tu hore to musí byť pevnejšie. Vieš čo, mohli by sme to vystúžiť plátno. Áno, dobre. To sú parádne kreslá. A odkiaľ ich máte? Požičal nám ich knieža. 18. storočie. Dúfajme, že vydržia. Tak zajtra je náš veľký deň. Prvá modná prehliadka dámy. Náš sen sa mení na skutočnosť. To je mama. O koľkej zajtra prídu? Netuším. Mama? Musím hovoriť s Mikol. Daj mi ju. Enrico uniesol Mariu Paulu. Pane Bože. Enrico uniesol Mariu Paulu. Mikol. Mama? Ja neviem, čo sa stalo. Otec teraz zisťuje, kde by mohla... Nerobte nič, mama. Prídem len, čo budem môcť. Viete niečo o malej? Je to hrozné nešťastie. Zatiaľ nevieme nič. Úboha, Mikol, iste veľmi trpí. Práve dnes, keď je jej veľký deň. Všetko je pripravené. Tak začneme. To, čo vám teraz predstavíme, je naša prvá kolekcia. Pri jej realizácii sme sa inšpirovali tvorbou velikánov francúzskej módy, no samozrejme riadili sme sa aj vlastným vkusom. Ako iste viete, sme tri sestry a kolekcia je našim spoločným dielom. Bohužiaľ, naša sestra Mikol tu nemôže byť, aby kolekciu osobne uviedla. Ale každý z tých modelov, ktoré uvidíte, má v sebe niečo z jej šarmu a výnimočnosti. Veď som ti to hovorila. Každý z tých modelov je dokonalý. Veľmi sa mi páči. Mama. Mikol. Podarí sa mi ju nájsť. Áno. Áno, určite. Tieto šaty sú ako z rozprávky. Áno. Úžasné. Otec. Poďme, cerenka. Koniec prvej časti. V
slovenskom znení účinkovali Renáta Rundová, Lenka Košická mladšia, Barbora Chlebcová, Ivan Šándor, Martin Kaprálik, František Kovár, Tatiana Radeva, Ján Tréger, Miroslav Trnavský a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali Peter Heriban, Zdenka Večerná, Hana Sokolíková, Halina Bartfajová, Soňa Poliaková, Daniela Krausová a Jana Strnisková. Slovenské znenie vyrobila Slovenská televízia pre Rozhlas a televíziu Slovenska 2011.